Ako ja sa snažím mať samozrejme pod kontrolou všetko, je taká moja choroba, hej, jak sa hovorí, že potrebujem vedieť o veľa veciach, ale tak samozrejme v našej veľkosti už sa nedá vnímať každú jednu blbosť, hej, doslova, tak skôr sa snažím pozerať na to už tak viac zhora, ale stále keď niekde niečo hapruje alebo príde nejaká sťažnosť raz, dvakrát za sebou na dané oddelenie alebo na daného človeka, tak samozrejme tam zamierim a pozerám to už akože detálnejšie, no a akože vo veľa prípadov potom sa stane, že fakt ten človek aj musí skončiť, lebo už keď, ja hovorím, že už keď ho zameriam, tak už buď má veľmi malú šancu už to potom prežiť, keď už sú na neho sťažnosti, ale akože samozrejme si myslím, že to je normálne, že v podstate chcem, aby tá firma napredovala a chcem, aby aj tí naši zamestnanci, ktorí k nám chodia, tak mali ten 100% komfort, takže už aj oni si sami rovno povedia, keď už niekto je akoby trňom v oku. Ahojte, vítam vás pri ďalšom podcaste v rámci projektu e-shopový král a dnes tu mám po druhýkrát zaujímavého hostia, ktorým je Martin Švenk. Martin, zdravím ťa. Ahojte, ďakujem za pozvanie. Martina už ste asi poznáte, asi minimálne za posledného pol roka. Je to vlastne majiteľ firmy a značky Buela, ktorý predávajú parfémy do prania. Jeden z takých za mňa žralokov, možno momentálne v tom slovenskom e-commerce, ktorý sa veľmi rýchlo derie medzi tie možno top 10, top 20 slovenských e-shopov. Tak Martin, keď sme sa videli v podcaste minulý rok, tak vtedy si avizoval, teda už ste mali vtedy veľmi dobrý rok vlastne za sebou. Vtedy sa avizoval, že teda chcete dosiahnuť nejakých 50 miliónov eur obratu, čo je ako obrovské číslo na slovenské teda pomery. Rok predtým ste mali 19. Tak aká bola realita možno ten minulý rok, keby sme to mohli nejako teraz zhodnotiť? No realita nakoniec neprišla až k 50-ke, ale skončila na 32 miliónov. S tým, že bolo tam strašne veľa premených, ktoré sa udialo za posledný pol rok, dá sa povedať, odkedy som tu aj bol naposledy. No ale aj s tými 32 sme akože veľmi spokojní, lebo je to, dá sa povedať, že veľký odskok od tých 19 aj plus odskok od všetkých nejakých konkurenčných firiem z nášho segmentu. No a asi ti poviem, že prečo sa to neudialo, toto asi zaujíma tiež aj každého, tak určite tam boli premenné, tak jak som aj už spomínal o tom LinkedIne, či už sme museli prekopať pred sezónou komplet celý marketingový tím, takisto sme cez leto riešili veľké spolupráce či už s drogeriami alebo veľkými segmentami a nakoniec sme si to rozmysleli, kde tam sa mal akože zrobiť extrémne veľký obrad, ktorý bol naplánovaný, ale bolo to strašne na úkor marže, takže sme si to rozmysleli a išli do vlastného retailu, kde sa nám už vlastne za posledné 4 mesiace podarilo otvoriť 4 kamenné predajne, s tým, že sme si otestovali vlastne či už logistiku, či už nejaké predaje, taktiku predaja a tak ďalej. No a tento rok plánujeme otvoriť ďalšie predajne, dá sa povedať, na tých našich najväčších trhoch, čo je Slovensko, Česko a Maďarsko. No, čo sa týka finančného plánu na tento rok, tak tam ešte vlastne tiež to nie je úplne určené, že kde sa dostaneme, ale určite by sme chceli už tú pomyselnú 50-ku preskočiť, hej, nielen dotiahnuť. No a tieto obchodíky určite tiež nám pomôžu či už k novým používateľom, alebo aj celkovo k tým tržbám a obratom. Čo bolo také hlavné rozhodnutie, že prečo ísť do toho retailu alebo teda do toho offlineu, na základe čoho si sa vlastne rozhodoval? Tak akože to bola už taká dlhá téma u nás, ten vlastný retail, ale predtým veľmi nedávalo zmysel, keďže sme nemali, ešte neboli sme tak rozšírení vlastne na tých trhoch, 2-3 roky dozadu a keď sme si to nejakým spôsobom prerátavali, tak nám to stále prišlo, že tie zisky tam by skôr boli akože vo finále, že strate, takže sme do toho nešli. No a teraz vlastne, ak sme sa už, jak relatívne veľká značka, otestovali, tak prvý obchod sme otvorili vlastne v Košiciach v Optime, taký ten testovací, no a boli sme akože milo prekvapení, ak tí zákazníci tam doslova, že stoja v šore a čakajú, hej, kým si to aj ovoňajú, aj nakúpia a tak ďalej, takže už tí zákazníci nás vnímajú, či už z tých reklám, alebo aj celkovo z toho povedomia značky. Čo sa týka tej ekonomiky tých predajní, už si sa pozeral nejaké prvé čísla, vie to byť podľa teba nejaká rentabilná záležitosť, alebo skôr je to taká brandová pre teba aktivita? No najprv, keď sme to otvárali, tak to bolo také, že snáď to bude niekde na nule, s tým, že to bude vlastne viac menej tá brandová aktivita, ale sme z toho prekvapení, že bolo to síce v tej top sezóne, hej, lebo vlastne od septembra do toho decembra, keď máme čísla, tak bolo to vlastne v ziskové dokonca, čo sme boli z toho akože milo prekvapení.
tak uvidíme, že ako to bude teraz mimo tej sezóny, ale zatiaľ akože za tie 4 mesiace sme milo prekvapení. A môžeš prezradiť, že koľko ste napríklad šipovali zásielok, dajme tomu v tom decembri alebo denne, že aké boli tie také stropy? Jasne, tak december bol taký akože celkom, s tým, že vlastne ten september už, jak sme menili celý ten marketingový tím, tak už to bolo také, to leto bolo akože dosť, nechcem povedať, že hádavé, ale už s tým marketingovým tímom sme už nevedeli doladiť tie reklamy a tak ďalej, akože tie kampane neboli výkonnostné, hej, takže ja som, dá sa povedať, že nevedel v kľude spať. No a potom, jak sa celý ten tím aj vymenil, aj nejak nastavil na novo, hej, nabrali sme tam aj seniorov, aj nejakých skúsenejších ľudí a zrazu tie kampane v podstate nabrali nejaký iný zmysel. Samozrejme bola to aj sezóna, takže aj to určite zavážilo, ale v podstate v decembri sa nám podarilo urobiť rekord aj v počte objednávok, aj v počte akože obratu za jeden deň, ako tak pojela rekord, hej. A dá sa povedať, že ani sme to nestihli akože oslavovať, dá sa povedať, lebo hneď na druhý deň sme urobili ešte od toho ďalší rekord, hej. A akože fakt to boli že násobky štandardného obratu, čo sme boli milo prekvapení, takže potom aj za to som strávil nejaké dni potom v sklade, lebo trebalo to aj dobaliť, hej, samozrejme. Takže to bol potom ďalší rekord, čo sa týka zabalených balíkov za deň za nejaké 2 týždne, čo sme tam stravili, akože nazvem, že vyšší manažment, čo sme išli trošku tak akože pomôcť do toho skladu, tak sa nám podarilo vďaka nejakým zlepšovákom zdvojnásobiť denný počet zabalených balíkov. Hej. Samozrejme bolo to... že koľko to bolo ceca? Za deň sa nám podarilo vyexpedovať nejakých 7 000. 7600. Čo bolo vlastne nejaký ten dvojnásobok. Samozrejme boli tam aj naviac brigadníci, hej, tak ako bez toho by to nešlo, ale zase aj tých brigadníkov ja hovorím, že treba do tej práce zaradiť, hej, lebo tak. Aj tam máte nejaký stupeň automatizácie, alebo je to všetko taký čistý manuál? Alebo... Máme to zautomatizované v podstate, čím ďalej, tým viac, hej, tak tento rok máme v pláne tam aj dať už nejaké pasy, nejakých robotov sa snažiť otestovať na nejaké tie naše produkty, hlavne ktoré by sa dali viac automatizovať akože pri balení. No a čo sa týka akože týchto automatizácií, tak aj vďaka tomu sa nám podarilo v podstate zvýšiť ten objem zabalených balíkov za jednu smenu. Jasné. Aj prezradíš, ako si na tom boli z pohľadu ziskovosti ten minulý rok, že či to máš možno o rok? Áno, ziskovosť bola dosť podobná vlastne tomu roku 2024, takže zhruba to bude niekde okolo 1 700 000. OK. Čiže asi veľa išlo peniazy aj do investícií a do tých predajní. Áno, tak vlastne 2024 sme mali aj vďaka expanzii sme vlastne mali veľa nainvestované do tých krajín a tak ďalej, takže tam, to sme aj očakávali, akože niekde kolo toho sa budeme točiť. Nečakali sme tam akože aj zdvojnásobený zisk. Hej. Tak ono, tie plány, keď sme si to rozrátavali predtým, tak boli, že keď by sme skončili v tom najlepšom znení na tých 50 miliónov, takže by sme mali len okolo tých 2 milióny zisk, hej, čo sme vedeli, že nebude to ten dvojnásobný alebo trojnásobný, hej, zisk. Čiže z hľadiska ziskovosti to nebolo až o toľko, ako keby pod plánom, ale z hľadiska obratu hlavne. Mali sme vlastne naplánované nainvestovať veľa peňazí do tých rôznych aktivít, hej. Či už sú to kampania, alebo aj expanzia. Jasne, chápem. Dobre, keď sa pozrieme na vaše krajiny, myslím, že aktuálne ich je 10? Alebo... Zhruba 10, áno. Tak. Mali sme tam ešte nejaké testovacie, ktoré vlastne nám testujeme, takže toto zatiaľ nehlasím, takže 10. Jasné. Tak keď porovnáš teraz ten vývoj, ten minulý rok, že ktoré možno za teba performovali na dočakávania a ktoré možno nejak zaostávali za tými plánmi? Jasné. Tak čo sa týka tých krajín, čo je Rumunsko, Poľsko, Nemecko, Rakúsko, Taliansko, Slovensko a Chorvátsko, tak väčšinu z tých krajín máme už otvorenú rok a viac, hej, niektoré až dokonca 2 roky, takže už viac menej tam máme aj nejakých zákazníkov, máme už aj ten trh otestovaný, tak samozrejme doľaďujeme aj tie aktivity podľa toho, aký je to trh, ale čo sa týka ziskovosti a nejakého obratu a tak ďalej, sa nám podarilo najviac zatiaľ na Rumunsku a na Poľsku. Čo sa týka tieto trhy vlastne sa nám podarilo zatiaľ najviac obsadiť z týchto všetkých, hej, ale na tieto trhy by sme sa aj chceli akože sústrediť aj v roku 2025. A z hľadiska konkurencie sú to trhy, kde už ako reálne sú nejaké zabehnuté značky, alebo sú to aj také, že skôr tam vytvárate úplne ten nový segment, ako to tam vyzerá na tých iných trhoch? Viac menej je to, že vytvárame tam nový segment. Na tom talianskom trhu tam už je nejak viac rozšírený ten segment, ale čo sa týka tých ostatných trhov, tak keď sa nemýlim z toho segmentu akože parfúmy na pranie, tak stále sme boli na každom tom trhu prvý, hej, takže zase štandardná otázka od zákazníkov, že čo to je, ako sa to používa a tak ďalej, takže potrebovali sme zdieľavať tých ľudí. No ale samozrejme už, tak jak sme sa bavili, že vzniká tu aj konkurencia po nás, hej, a
takisto chodia aj na tie trhy, takže už... Mhm. Ako to vnímaš celkovo ten stav toho trhu, že viem, že sa začal byť trošku viacej viditeľný od toho nášho podcastu v tom júni. Bol tam potom nejaký ten Forbes a potom nejaké, na LinkedIn sa začal viacej komunikovať, že ako vnímaš ten stav tej konkurencie? Tak konkurencia akože priebežne rastla od, dá sa povedať, nášho prvého dňa, lebo tak jak tým, že my sme vlastne začínali v Košiciach, aj vlastne sme v Košiciach, tak strašne veľa ako tých košických firiem je zrazu už tiež parfumy na pranie, lebo odkúkali to akoby od nás aj, ale vlastne už za ten posledný rok, jak sa o tej Puele, dá sa povedať, že viacej rozpráva na tom celkom trhu, tak samozrejme vznikajú už aj v tých iných mestách tie väčšie konkurencie, ale si myslím, že každá zdravá konkurencia je vlastne vo finále pomocná pre celý ten trh, hej, či už pre e-commerce alebo pre celkovo akože náš segment. Ja som videl, že aj Dedoles teraz pustil tento segment, áno, tak ako veľmi podľa teba konkrétne Dedoles môže byť pre vás nejaký ohrozujúci? Akože ohrozujúci asi by nebol úplne, že na 100% samozrejme, ale ja verím tomu, že tým, že taký veľký hráč vstúpil na ten trh s našim do nášho segmentu, takže sa to viac urobí do plusu, jak do minusu, hej, aspoň taký mám z toho pocit a tak to aj dúfame, hej, lebo tým, že vlastne Dedoles má určite veľkú kapacitu zákazníkov, tak ten náš segment rozšíri aj tam, kde my sme možno ešte nerozšírili a tak ďalej, takže vo finále mohlo by to byť aj napomocné. Čiže skôr to vnímaš pozitívne, že môže to pomôcť robiť toho svetu väčšiu tomu ako typu produktu. Ja si myslím, že áno, že vlastne čo sa týka parfumov na pranie, tak ešte viac sa to zviditeľní, ako to bolo doteraz, hej, lebo v podstate pred 5 rokmi, ak sme tu prišli, tak nikto ani netušil, čo sú parfumy na pranie, hej, a za tých 5 rokov sa nám tu si myslím, že podarilo vybudovať akože dosť veľkú základňu zákazníkov na tých trhoch, že už vedia, čo to je, hej, a tak ďalej a milujú tie vône a milujú tie produkty a tak ďalej, takže ja si myslím, že tým, že tie veľké značky majú akože extrémne veľké zázemie tých zákazníkov, tak dopomôžu. Potom a samozrejme tí zákazníci chodia od jednej značky k druhej a tak ďalej, tak samozrejme každý chce, aby ten brand, ten zákazník miloval a neodišiel niekde inde, no ale tak ako ten trh sa vyvíja, tak sledujeme, že tí zákazníci štandardne skúšajú, testujú. Pre nás je to akože aj vo finále lepšie, že keď nejaké iné značky, to asi nebude prípad Dedolesu, ale iné značky, keď sa snažia nám podbiť cenu, tak samozrejme podbijú aj kvalitu, hej, a potom tí zákazníci nám volajú, že niekedy je, že doslova, že sa ospravedlnia, že nás vymenili, ale že sa vracajú, lebo tá kvalita je niekde úplne inde. Čo sa týka tých krajín, ešte ma zaujíma celkom tá nejaká tvoja stratégia, že skôr teraz budete nejakým spôsobom zvyšovať ten market share na tých trhoch, kde už ste, alebo plánujete možno otvárať aj nejaké nové krajiny v tomto roku? No, zatiaľ nemáme v pláne otvoriť ďalšie krajiny, hej, skôr budeme rozširovať tieto, s tým, jak som povedal, že sme doľaďujeme už akože dlhodobo. Samozrejme na 100% sme sa akože nezamerali na tieto krajiny, ktoré som vymenoval, skôr to bolo také oťukávanie, hej, no a teraz vlastne už plánujeme v 2025 sa viac zamerať minimálne na tieto dve krajiny s tým, že budeme mať aj country manažerov, ktorí sa špeciálne budú na tieto krajiny akože, no respektíve budú zastrešovať tieto krajiny a už tam máme v pláne dať nejaký väčší budget, aby sme tam urobili nejaký ten podiel na trhu. A čo budú mať konkrétne na starosti títo country manažéri? Akože bude skoro akože marketingová pozícia, alebo čo, nejaké partnerstva, alebo čo tam bude? Ono to bude vlastne také zatiaľ na začiatku, hej, keďže vlastne sme aktuálne nemali pre tieto trhy country manažera, tak bude to zastrešovať všetko, ale samozrejme, jak ja hovorím, že na ľuďoch nikdy nešetrím, to znamená, že z jedného môžu byť do mesiaca 5, hej, ale určite na začiatku sa začne oťukávať, či už tie partnerstva, sú tam aj tie marketplacy, hej, sú tam či už dopravcovia a tak ďalej, tak bude zastrešovať všetko, čo je výhodné pre tú danú krajinu. Hej. Marketplace ako veľmi už dneska robíte? Je to pre vás nejaký už významný kanál? Koncom roka sme začali vlastne oťukávať tie marketplacy a skôr akože oťukávať takto. Začali sme dopytovať, hej, takže vlastne teraz riešime tiež pre to Poľsko, hej, že chceli by sme na to Allegro skúsiť, no tak sme doľaďovali tie podmienky a uvidíme, že ak sa nám podarí vlastne tam predávať. OK, a z ostatných marketplaceov ešte koho zvažujete, alebo koho máte v tom výhľade? No, povedali sme si takisto, že toto vyskúšame a uvidíme, že podľa toho sa rozhodneme, čo ďalej, že či nám to vôbec dáva zmysel, lebo takisto tie marketplacy majú nejaké špecifické požiadavky, vlastne aj nie, že požiadavky, ale že podmienky, hej, je to aj drahšie, hej, berú maržu a tak ďalej, takže... Jasné. A keď teda hovoríš, že na väčšine tých trhov v podstate ste ako keby nový typ produktu, tak akým spôsobom tam vlastne generujete ten dopyt? Lebo to predpokladám, že to bude o nejakej akože aj o svete a vôbec dať vedieť, že tak niečo existuje, tak ktoré kanály alebo možno formáty, alebo akú stratégiu tam máš marketingu vlastne na tých nových trhoch? Tak na začiatku samozrejme skúšame cez Metu a cez Google, hej, to je vlastne ten náš štartovací kanál.
v ktorom v podstate sa snažíme v tých, či už aj baneroch, alebo aj v tých textoch predstaviť tým zákazníkom, že čo to je a prečo by si to mali akože kúpiť. Hej. Snažíme sa to tlačiť cez tie vzorky, keďže je to v podstate pre zákazníka asi najlacnejšia varianta, ktorú si vie dostať za zo pár eur k sebe domov, hej, a už keď to vyskúša, tak vo veľa prípadov akože už povie, že potrebuje to, hej, takzvané. No a keď už tie vzorky vyskúša, objedná si potom hneď ďalšiu veľkú fľašu, no a už ten zákazník robí už tú osvetu aj sám, hej, že vlastne už povie susedia a tak ďalej, takže takáto paučina, ja hovorím, vzniká potom po tej celej Európe. Hej. Ty si mi ešte minule v tom podcaste v júni hovoril, že tam podľa teba nebola až taká veľká retencia, že by opakovane tí zákazníci nakupovali. Ako to vnímaš potom možno pol roku, 4 roku, že zmenilo sa to, že máte už viacej tých stálych zákazníkov? Áno, tak čo sa týka Slovenska, Česka, Maďarska, tak tá retencia je tam akože dobrá. Hej. Čo sa týka tých nových krajín, tak tam je to trošku horšie, lebo nevieme akože úplne zistiť, že prečo. Že či je to kvôli tomu, že tí ľudia možno, že zistia, že je to slovenská značka a už potom sa k nej nechcú možno vrátiť, alebo menej perú, alebo ťažko povedať, ale na Slovensku a na Česku a na Maďarsku nám vychádza akože najlepšia retencia. Hej. To Maďarsko trošku zaostáva, hej, ale to Maďarsko je tiež taká akože samostatná téma, lebo tým, že je tam vyššia DPH, máme tam menšie marže, lebo ten kurz neustále padá, hej, tak respektíve sa zvyšuje, padá, no proste nie je pre nás výhodný, tak je to také, no tiež nie úplne najideálnejší trh, ten maďarský. Na tej retencii, na tých opakovaných nákupoch nejako cieľene pracujete? Máte to ako nejaké KPI, nejakú metriku, alebo... Áno. Teraz vlastne tiež sme od nového roku si povedali, že budeme mať na to vlastne oddelenie plus agentúru, ktorá sa bude tomu viac venovať. Lebo je to, dá sa povedať, že jeden z najlacnejších kanálov, ktorý vie osloviť toho nášho zákazníka a sa mu pripomenúť a tak ďalej, takže najlacnejší kanál, tak tým, že už tiež nemáme úplne malú databázu, hej, naprieč tými trhami, tak budeme určite sa snažiť čo najviac využiť tie také kvázi zadarmo zdroje. Hej. Čo to je asi ideálny nejaký email marketing a nejaký takýto typ kanálov, tak môžeš predstaviť, že aký tam používate možno nástroj, alebo aký máte prístup k celému tomu email marketingu, do akej miery to máte personalizované, či tam máte nejaký ako keby CDPčko, nejakú žerálnu správu tých dát zákazníckych, alebo... Jasne, tak vlastne tiež na toto, na samotný email marketing máme vlastne tým ľudí, ktorí vlastne spravujú aj tú databázu, hej, a vlastne snažia sa tam nejak individuálne posielať tým ľuďom to, čo vlastne pozerajú si tú databázu, že čo ten človek nakupoval a tak ďalej. A používame aktuálne LeadHub, čo je napojený vlastne na ten ShopTet, ale pravdepodobne tu budeme meniť v blízkej budúcnosti, lebo niektoré veci už tam nie sú tak, také možnosti, jak by mohli byť v tých iných platformách. Takže... Prezradíš, čo zvažujete? Aké platformy? Toto rieši akurát kolega teraz a si robí research a tak ďalej, takže ešte neviem presne, že ktoré si vyberú. Ani neviem presne, že ktoré zvažuje, lebo som to s ním neriešil. Jasne, rozumiem. Dobre, ešte možno ma zaujíma k tej Mete, lebo predpokladám, že tá Meta asi bude pre vás dôležitejší kanál ako Google, alebo je to podobné? Alebo ja by som povedal, že je to akože na rovnako, hej, lebo v podstate ten Google má trošičku akože iné veci na starosti, hej, pre toho zákazníka by som to tak nazval, takže obidve sú určite akože dôležité pre nás. A teda k tej Mete teda, že možno akú to máte stratégiu z hľadiska tých kreatív, že čo vám tam funguje, ak môžeš trošku prezradiť, videl som, že tam robíte asi veľa také nejaké tie UGC, nie, také tie recenzie, alebo... Tak veľmi fungovali akože v minulosti tie recenzie, hlavne kvôli tomu, že tí zákazníci boli zvyknutí nám napísať do komentáru, hej, že sa im to strašne páči a tak ďalej a tak ďalej, a to sme videli, že to funguje, tak potom sme to skúšali dávať aj do tých obrázkov a v podstate malo to celkom zaujímavý akože výsledok, hej, lebo vlastne už keď jedna druhá teta napísala, že je to super, hej, no tak potom tretia to tiež už chcela skúsiť. No a teraz poslednú dobu sme boli prekvapení vlastne, že nám funguje to, že keď dá sa povedať, že jednu kampaň v tom decembri, ak sme zrobili rekord, tak som vymyslel akože ja, s tým, že som potom nejak skúsil navrhnúť, však dajme mňa do toho baneru, hej, že vlastne, lebo ja som sledoval komentáre, hej, čo zákazníci píšu a tak ďalej, že radšej by chceli to a to, hej, tak on však dobre, však poďme im vyhovieť, že keď chcú to do zľavy, alebo také akcie a tak ďalej, tak poďme to zrobiť, hej, s tým, že vyskúšali sme dať mňa do baneru a toto fungovalo akože extrémne dobre, hej, že sme napísali tam, že Martin vyhovel akože zákazníkom a zákazníci vo finále akože to mali aj najlajkovanejšie a tak ďalej, takže bol
Ešte mi prosím povedz, som si všimol, že máte aj také tie kreatívy na Facebooku, konkrétne som to zachytil, také tie nejaké, neviem, aktuálne správy alebo niečo také. Videl som to u viacerých, tuším, že aj Bloom Robins alebo niekto. To je nejaký štandardný formát, alebo čo to? Na chvíľu vás vyruším pri počúvaní tohto rozhovoru. Rád by som sa poďakoval partnerom projektu e-shopový král. Sú nimi Blueweb, firma, ktorá vyvíja špičkové e-shopy na mieru, Paketa, digitálna logistická platforma, Besteron, kompletné platobné riešenia pre bezstarostné podnikanie. A Corlones, už som na kancelária, ktorá je zameraná na riadenie financií pre e-commerce. A teraz už si vypočujte zvyšok rozhovoru. Toto bolo vlastne jedno z takých, by som nazval, že noviniek, ktoré bolo niekde sa to v sezóne akože objavilo, hej, akože vôbec neviem, kde je akože začiatok toho, či sme to my vymysleli, alebo niekto iný, ale už potom som to začal si všímať, že už viacerí ľudia to mali, alebo takto, neviem, že odkiaľ to prišlo, alebo kto to vymyslel, ale akože tiež to bola jedna z takých zaujímavých sezónnych akože tém, alebo respektíve obrázkov. Jasné. Aj nejako pracujete s AI, čo sa týka akože kreatív, vizuálne? Áno, tak vlastne s AI poslednú dobu pracujeme akože vo firme veľmi efektívne a tak ďalej, snažíme sa používať všetky tie nástroje, to hlavne vlastne na tom social alebo respektíve na grafikách, tak oni s tým pracujú a testujú to. Ja som povedal, že tiež už posledný pol rok je to môj najlepší kamarát, tá umelá inteligencia, takže ja s tým pracujem doslova, že non-stop a čo sa týka vo firme, tak tiež sa snažíme, že by každé oddelenie to čím skôr a čo v najväčšej miere začalo používať, lebo však v podstate to je extrémna vec. Aj môžeš predstaviť, čo to je konkrétne možno nástroje, také sú najviac u vás využívané? Akože názvy určite nebudem vedieť povedať, ale viem, že už asi 10 aplikácií som im tam platil tie AI, ktoré vlastne využívajú, takže stále iba kartu pýtajú odo mňa, že nech im tam dám akože to predplatné. Dobre, ešte čo sa týka vašej značky, pozeral som si nejaké čísla na keyword Puela, vlastne na Slovensku som videl, že tam je nejakých okolo 20-30 tisíc hľadaní mesačne. V Česku dokonca 30 až 40 tisíc mesačne, čo ešte nezahrňa samozrejme tých, čo dajú napriamo, teda zadajú Puela v One.sk, čo je už ako celkom podľa mňa solidné číslo, tak z hľadiska toho brandu podľa teba, čo má taký najväčší efekt, čo by si odporúčil možno malým stredným shopom? Tak v roku 2024 sme sa začali trošku aj sústrediť na offline reklamy a offline kampane a tým, že sme boli v decembri aj v televízii, aj v podstate naprieč celého roku sme boli aj v rádiu, hej, tak toto zapričinilo určite aj viac návštevnosť na e-shop a tak ďalej, takže tie offline kampane boli veľmi podstatné a dôležité, si myslím, že pre náš rast. Aj sa ti podarilo nejak možno vyhodnotiť ich nejakú rentabilitu, alebo skôr to bolo tak pocitovo to hodnotíš? Alebo... Nie, mali sme vlastne aj zľavé kody v niektorých akože situáciách a v iných situáciách v podstate sme sledovali tú návštevnosť na webe a tak ďalej, takže bolo to citeľné, keď to bolo. Hej, tak čo sa týka televízie, tak tam nám televízia vyhodnotila hlavne z toho pozerania, že bolo to veľmi akože sledované, ale tak to je samozrejme to, že ak ten zákazník pozerá, ale čo sa týka akože nášho vyhodnotenia, tak návštevnosť na webe samozrejme stúpla, ale takže tak no. OK. A akú ste mali toľku? Alebo? Na Markíze sme boli. Na Markíze sme boli od 1.12. do 15.12. Ale asi málo, keď nevieš. Ja nemám televízor, takže, okay. takže nesledujem, takže to ma obchádza tieto veci, ale ma to zaujíma teda, že či teda to bereš ako nejakú fakt investíciu dlhodobú, alebo že sa ti podarilo, že povedať si, že dobre, tak možno, že už sa nám nejaká časť vrátila významná. Bolo to tiež akože v štádiu testovania, hej, lebo bola to naša prvá televízia v podstate, no a vyhodnotili sme si to akože kladne, takže určite budeme v tom pokračovať. A čo týka toho rádia, tam ste mali akú stratégiu, alebo aké ste išli médiá? Alebo... Boli sme vlastne aj na Českom rádiu, na rádiu KIS. Na Slovensku sme boli, keď sa nemýlim, na Expresse aj na Funku. Taktiku sme tam skôr mali to, že aby tí zákazníci započuli tú Puela, hej, aby vedeli, dá sa povedať, že v rýchlosti tam bolo spomenuté, že čo sú Puela, že parfúmy na pranie a tak ďalej. A mali sme tam aj akciu na vzorky v tej kampane, že sme povedali, že vlastne vedia si zakúpiť vzorky v danej situácii za lacnejší peniaz. Čiže tam bolo asi cieľom hlavne asi osloviť nových zákazníkov. Áno, samozrejme, to bol kanál, aj tá televízia, aj to rádio vlastne viac menej sme smerovali na to, aby čo najviac nových zákazníkov z tých iných kanálov okrem Mety a Google prišlo. Môže aj prezradiť možno rádovo, že ako sa pohybujú takéto investície, napríklad tá televízia, že koľko vás rádovo niekde vyšla? Tak toto je akože, tam sú strašne veľa premenných, akože podľa toho, že koľko je toho času, aký je dlhý spod a tak ďalej, hej, takže ono sa to pohybuje od 50 000 vyššie, hej, ale tých 50 000 je v podstate také, že vás zobrazia
dvakrát možno za deň, hej, na zo pár sekúnd, takže... Okay. Čiže spodná hranica 50 a horná neobmedzená. Takto presne. Zhruba takto začína na 50, ale hovorím, že to je také, že to sa aj neoplatí, takže určite už za to sme aj dlhodobo do tej telky nešli, lebo tak však v podstate potrebujeme na ten nejaký budget mať pripravený, aby sme si mohli to dovoliť, lebo tak tam sú už vyššie čísla. Hej, mal som tu minulé, myslím, neviem, či dospel Radok Režo, alebo niekto, že od tých 100 vyššie, že to už tak začína trošku dávať zmysel. Áno. Alebo niečo podobné. A to rádio, tam sme nejakých tých hraniciach. Tak máme rádio zazmluvnené už, myslím, že 2 roky v tých Čechách, takže tam máme už aj nejaké lepšie ceny a s tým, že tam takisto to závisí podľa toho, či je jeden spot denne alebo 5 spotov denne, ale tam sa to pohybuje zhruba možno na polovice alebo na tretine oproti telke, hej. Takže tam tiež podľa toho, že koľko človek chce tých spotov, tak podľa toho. OK. Ale teda akože vyhodnocuješ to ako pozitívnu vec, že z hľadiska aj návratnosti do dlhodobej, hej, že vieš to odporúčiť aj možno. Lebo vieš, že maličko šopu to využíva v komunikácii. Čak je to asi otázka nejakého budžetu, ale asi na nejakom, lebo narazíš na tú hranicu tých PCčiek. Áno, to je presne toto, že tiež na začiatku, keď sme boli rok, 2, 3, tak sme to určite nepoužívali, lebo však ten budget človek nemá vo vrecku, ale potom už keď tie PCčka už nejakým spôsobom nechceli púšťať v takom tempe, tak sme museli skúšať tie iné kanály plus celý ten offline a tak ďalej, takže stále hľadáme tie cesty, ako sa dostať k zákazníkovi, takže jak ja hovorím, že 2025 bude, že veľa bližšie k zákazníkovi, hej, aj vďaka tým našim kamenným predajňam, aj celkovo, aby bola na každom rohu, tak plán je určite to, aby synonymum slova Puela bolo, že parfúmy na pranie, hej, alebo opačne. Dobre, ak ešte môžeš prezradiť teda, že s akým marketingovým budžetom vlastne pracujete v tomto roku, aký máte plán investícií? Tak na 2025 budeme mať budget na marketing okolo 15 miliónov, hej, takže vlastne ten nový CMO, ktorý príde k nám, tak bude musieť to rozdeliť nejak efektívne aj medzi ten retail, aj medzi tie krajiny, takže má čo robiť, lebo je to budget. Solidné teda v priemere viac ako 1 milión mesačne. S tým už sa asi dá niečo vymyslieť. Ešte to ma možno zaujíma, že akým spôsobom prerozdeľujete ten budget, aj možno počas roka, že podľa čoho sa rozhodujete, že či presunúť medzi tými jednotlivými kanálmi tie peniaze, či máte na to nejakú sofistikovanú analytiku, alebo je to skôr také pocitové, že ako to máš? Tak máme na to vlastne už aj nejaké čísla, ktoré samozrejme budeme pozerať a sledovať, že či dáva zmysel tlačiť ďalej peniaze, či už do nejakej krajiny alebo do nejakého kanála. No a ak to nedáva zmysel, tak samozrejme sa snažíme to niekde inde prehúpnúť, alebo niekedy sa stane, že to aj prerozdelíme do 3-4 vecí, aby sme to tam nejakým spôsobom aj nie že zachránili, ale udržali sa na tých číslach, či už obrad alebo zisk, jak máme v pláne. Aj tam máš vyslovene nejakého dátového človeka, takého špecialistu na tieto veci? Ale... Máme teraz vlastne posledný pol rok, tak jak som hovoril, že sme celý ten tím posilnili asi o nejakých zhruba 30 seniorov, hej. Samozrejme posilnili sme celý C-level a tak ďalej, takže máme tam a už aj analytika, máme finančného riaditeľa, máme nový finančný celý tím, hej, dá sa povedať, ktorý aj ten posledný rok 2024 dával ešte nejak štýlom dokopy, aby bol tip-top tak, jak má byť, aby všetky tie čísla sme vedeli z toho vyťahnuť, ktoré vlastne potrebujeme k rozhodovaniu, takže... A akým spôsobom teraz robíš ten hiring, možno keď to porovnáš oproti rok naspäť, lebo viem, že teda boli tam nejaké zmeny personálne, tak máš teraz aj iný spôsob, ako vyberáte tých ľudí? Je to určite iný spôsob, hlavne kvôli tomu, že dajme tomu rok dozadu som vo firme, sme nemali tých seniorov, nemali sme vedúcich a tak ďalej, takže vo väčšinu prípadov som bol ja ten, ktorý to rozhodoval, alebo ja, ktorý vyberal tých ľudí, hej, a tým, že už teraz za ten rok sa rozšíril ten tým na zhruba nejakých 120-130 ľudí, z toho sú akože veľmi veľká časť už akože veľmi skúsení ľudia, hej, tak mi aj s tým pomáhajú, alebo respektíve robia to už aj za mňa, hej, dá sa povedať, lebo v tých veciach im dôverujem, že v podstate už keď nejaký človek príde ku nám s 15-ročnými skúsenostiami, tak určite vie lepšie možno prekúknuť nejakého človeka z jeho odvetvia, jak ja, keď nie som úplne 100% zameraný na to odvetvie. Aký máš inak taký, ako nazvem to, že taký manažerský štýl toho riadenia, že z toho, čo hovoríš, že si dávaš takú celkom veľkú autonómiu tým ľuďom, že alebo že do akej miery máš potrebu mať pod kontrolou jednotlivé tie metriky ľudí, oddelenia? Ako ja sa snažím mať samozrejme pod kontrolou všetko, je taká moja choroba, hej, jak sa hovorí, že potrebujem vedieť o veľa veciach, ale tak samozrejme v našej veľkosti už sa nedá vnímať každú jednu blbosť, hej, doslova, tak skôr sa snažím pozerať na to už tak viac zhora, ale stále keď niekde niečo hapruje alebo príde nejaká sťažnosť raz, dvakrát za sebou na dané oddelenie alebo na daného človeka, tak samozrejme tam zamierim a pozerám to už akože detálnejšie, no a akože vo veľa prípadov potom sa stane, že fakt ten človek aj musí skončiť, lebo
už keď, ja hovorím, že už keď ho zameriam, tak už buď má veľmi malú šancu už to potom prežiť, keď už sú na neho sťažnosti, ale akože samozrejme si myslím, že to je normálne, že v podstate chcem, aby tá firma napredovala a chcem, aby aj tí naši zamestnanci, ktorí k nám chodia, tak mali ten 100% komfort, takže už aj oni si sami rovno povedia, keď už niekto je akéby trňom v oku, tak... Keď porovnáš si, keď vyberáš tých ľudí, že do akej miery skorej pre teba je dôležitá tá odborná stránka, možno fakt tie skúsenosti a know-how a tak ďalej, versus možno nejaká taká tá osobnostná, charakterová, možno nejaká taká chémia, zladenie s tou firmou, že čo sú pre teba také priority? Tak na tých vedúcich pozíciách určite človek musí byť líder, lebo bez toho to nejde a musí mať tú povahu lídra a samozrejme tie skúsenosti seniorné. Dá sa povedať, že keď ten človek, hej, lebo aj nemá záujem rozdávať tie skúsenosti do firmy, hej, ale skôr už si to prišiel akéby odsedieť, lebo už proste má skúsenosti, tak už nepotrebuje robiť, tak ten človek je akože väčšinou prekúknutý do svojich 3 mesiacov, čo je vlastne tá doba skúšobná. Ale samozrejme, keď človek tu príde s plnou energiou a chce všetky tie skúsenosti odovzdať, alebo v prípade príde do tej firmy a zrobí prvé a posledné, tak samozrejme takíto ľudia potom sa majú aj dobre v tej firme, lebo v podstate sú aj uznávaní, majú tú voľnosť, majú veľmi radi majú ľudia, keď im poviem, že je to na tebe, proste ak to zrobíš, tak to bude, hej, tak samozrejme ten človek potom aj je rád, že nie je nejakým štýlom utlačaný, hej, alebo podceňovaný, hej, takže určite som zastanca toho, že keď vidím, že človek robí tú robotu dobre, tak má aj tú voľnosť a je to na ňom, jak si to zrobiť, tak to má, tak potom vo finále, keď zrobí niečo zle, tak to niekde vybehne, ale už som si všimol aj to, čo je veľmi akože veľké plus za posledné mesiace, že tí ľudia, jak tu prišli už skúsení, tak sa trošku tak akože zdravo predbiehajú, že kto je kvázi lepší a to je akože veľmi super, hej, lebo nejaký bol tak, že nerobíš ty, tak nerobím ani ja, hej, a hotovo a teraz je skôr také, že každý chce urobiť tú svoju prezentáciu alebo všetko vlastne na 100%, lebo proste nechce sa aj on sám akože zahambiť pred tými ostatnými, takže toto je akože úplne super, čo je taká zmena za posledné mesiace k lepšiemu. Čiže zároveň im dávaš veľké kompetencie, ale zároveň veľkú zodpovednosť. Tak. Ešte mi povedz, ma celkom zaujíma, že do akej miery sa ti darí nastaviť možno nejaké aj variabilné zložky v tej firme, že či teda ľudia majú nejaké fixné odmeny, ale majú možnosť nejakým spôsobom teda si prilepšiť. Viac menej také veci sme ešte neriešili, čo sa týka nejakých variabilných zložiek podľa nejakého výkonnosti, lebo tým, že tá firma rastie, tak nie je to úplne najideálnejšie, alebo nie je to úplne nedá sa to nejak stanoviť, hej, presne, lebo tá firma rastie aj sama, hej. Nie, že sama, ale akože rastie non-stop, že keby stagnovala zo pár rokov a potom si môžeme povedať, okay, že keď zrobíš taký výkon, tak OK, máš toľko a toľko, ale teraz viac menej, ja nikdy, ja hovorím, že nikdy na ľuďoch nešetrím, to znamená, že tí ľudia vo väčšine prípadov majú nadštandardné akože výplaty oproti nejakým iným firmám, možno by som to tak nazval, hej, takže si myslím, že každý kto sa snaží a kto maká, tak proste má sa v tej firme dobre, tak jak som povedal. Ale teda majú tí ľudia nejaké KPIs asi, nie? Nejaké metriky, ktoré... Majú, ale viac menej na tej výplate na tej mesačnej výplate ten pohľad nemení, skôr to mení na to, že častejšie majú zvyšovanú tú výplatu, hej, takže vlastne keď niekto plní nadštandardne tie svoje metriky, tak akože nemám problém, fakt aj každý 3. 4. mesiac mu dvíha ten životný štandard na tej výplate. Čiže to máš ty sám proaktívne? Áno, akože aj ja sám, alebo aj niekto niekoho odporúčia a tak ďalej, ale akože nie som úplne zastanca toho, že keď príde niekto za mnou, že zvýš mi, lebo makám, hej, tak ja vidím, že makáš a proste prídem za mesiac alebo čo, hej, ale akože úplne najradšej mám to, že keď niekto niekoho odporúči, že vlastne proste jemu treba zvýšiť, lebo proste tento je top človek, hej, takže toto je úplne najviac, ale čo sa týka tých ľudí, čo sú so mnou v kontakte, hlavne ten C-level, alebo proste tí vedúci, tak to ja vidím, že kto proste je proaktívny a tak ďalej, hej, ale už vo finále si dovolím povedať, že už za tie posledné mesiace sa tak vybudoval ten tým, že nie je tam nikto, ktorý by zaostával, hej, že fakt, že tak som povedal, tí ľudia sa trošku tak zdravo predbiehajú, že aby boli dokonali všetci. Ešte čo ma zaujíma, že ty si hovoril, že vlastne si nabral možno 20-30 seniorných ľudí, čo pri tom počte okolo máte teraz 120-130 zamestnancov, že ako veľmi to mení tú nejakú, nazvem to takú podnikovú kultúru, hej, alebo tu možno nejakú, že či toto nejak sa ti darí ustrážiť, aby teda tá firma stále mala tie svoje nejaké smerovanie hodnoty, nejakú tú víziu, poslanie a tak ďalej, alebo že či to necháš tak nejak voľne, že sa to tak, či to nejak reálne ako riadiš tu? Riadím to, hej, lebo vlastne čo sa týka, odkedy vlastne sme začali naberať tých ľudí a tak ďalej, čo je, dajme tomu nejaký ten september alebo august, tak odtedy ja štandardne mám denne 6-7 meetingov, hej, a sa snažím aspoň raz do týždňa mať s každým jedným akože z tých vyšších
pozícii akože meeting, hej, aby som vlastne aj ja nastavoval nejaké tie jeho vízie, že kam chcem, aby smeroval, hej, takže ja toto mám akože, dá sa povedať, že poslednú som si dal takú tú úlohu, hej, sám sebe, že nastaviť ten tým tak, aby každý vedel, čo má robiť, aké sú tie kvázi moje myšlienky, kam by som to chcel smerovať, hej, a tak ďalej. A osobne si myslím, že to aj veľmi pomáha, lebo tým, že tí ľudia sú so mnou akože v kontakte, hej, a vidia ten môj drive a tak ďalej, tak spoločnými silami stále vymyslíme to, čo vlastne potom doslova sa tešia, že no už idem to robiť, hej, že už končíme meeting, ideme to robiť, hej, a tak ďalej. Potom na ďalší týždeň odprezentujú, že je to zrobené, super, ideme ďalšie, hej, takže ja to akože z mojej pozície nezanedbávam, hej, a snažím sa tých ľudí aj motivovať, aj v podstate nastaviť ich do takých mojich myšlenok, že proste ten drive tam mať a tí ľudia, aj keď sú proste v extrémnom zhone, hej, lebo však tá firma akože, jak brutálne rastie, tak tu je, že nikto sa nenudí doslova, hej, tak tým ľuďom to veľakrát ani nevadí, hej, že vlastne sú v tom zhone, lebo proste tá práca ich naplňa, jak vidia tie výsledky za sebou a jak tá firma rastie, tak samozrejme nie je to len môj výsledok, ale je to aj výsledok ich, takže tak. Aj tak, jak hovorím, že aj im stúpa aj z toho takzvané inteligencia, hej, keď vlastne sú v tom zóne, plus kariéra im stúpa a tak ďalej, hej, takisto plat a tak ďalej, takže majú sa dobre tí ľudia, si myslím. Ty osobne koľko makáš tak denne hodín v priemere? Akože v kancelárii som štandardne nejakých 8 hodín minimálne, alebo tak no, niečo medzi 6-8, tak samozrejme máme aj nejaké stretnutia a tak ďalej, takže nedá sa, ale akože každé ráno idem do tej kancelárie zhruba na nejakú tú 8:30, hej, a už potom, jak ten deň mám nastavený, či už mám tie meetingy alebo nejaké stretnutia, takže cez pracovný deň som stále akože v kancelárii viac menej a si myslím, že na mojej pozícii úplne sa nedá povedať, že kedy končí mi robota, lebo ja hovorím, že keď zaspím, hej. Lebo aj keď už prídem z tej kancelárie, či už domov alebo niekde, tak ten telefón je stále pri mne a neviem sa to odnaučiť, aby som nerobil mimo kanclu, ale tak nevadí mi to absolútne, lebo v podstate ja to berem tak, že je to akoby také aj moje hobby a mňa to akože extrémne baví, takže neberieš to ako prácu proste. Nemám problém ešte v posteli dorábať nejaké veci predtým, než zaspím, takže tak. Dobre, a ako si až popri tom všetkom vlastne aj teda nejaký súkromný život, možno nejaké priateľku, manželku? Tak mám priateľku už vlastne dlhodobo, takže stíham aj to sa jej venovať, dá sa povedať, že po obede, ale tým, že vlastne aj priateľka študuje ešte, takže veľakrát máte skúšky a na vysokej škole a tak ďalej, hej, takže mám aj čas nejaký pre seba, no ale tak väčšinou ten čas pre seba, ktorý mám, tak venujem práci, hej, ale akože hovorím, že nevadí mi to a čo sa týka nejakého odreagovania, tak to je väčšinou cez víkend, hej, sa snažím či už sobotu alebo nedelu, či už nejaký výlet alebo nejakú akciu s kamarátmi alebo niečo, hocičo, hej, čo si... Aj robíš nejaké športy, alebo? Teraz, poslednú dobu, akože odkedy som začal podnikať, tak nestíhaš, už, tak to je výhovorka, že nestíham, nedá sa povedať, ale jak sa hovorí, že kto povie, že nenájde si chvíľku času na to, tak je to výhovorka, ale teraz nie som aktívny športovec posledných 5 rokov. Takže relaxuješ iným spôsobom. Proste. Tak. Dobre, poďme naspäť trošku k firme teda. Možno ma zaujíma z hľadiska produktového portfólia, lebo teda máte relatívne akože obmedzený tá počet produktov, že či ste minulý rok možno aj plánujete tento rok nejaké akože významnejšie rozšíriť ten záber, alebo zostávate proste verní tomu, čo ste robili? Alebo... No tak za posledný rok aj v podstate od začiatku sa snažíme vyvíjať nové produkty, hej, ale tak samozrejme nedáme do portfólia niečo, čo nie je top, hej, dá sa povedať. Takže niekedy na začiatku k týmto produktom pribudali bytové spreje a tak ďalej, čo sme postupne vyvíjali, ja neviem, jeden za rok približne, hej, alebo jeden za 3-4 rok, keď som to v podstate robil ešte sám, hej, ale teraz posledný rok máme vlastne už aj produktové oddelenie špeciálne na to, hej, máme vlastne vývoj a tak ďalej, čo neustále vlastne testujú. Firemné pračky nám perú non-stop v kancli, hej, lebo vlastne sa testujú rôzne iné zloženia a tak ďalej, takže vyvíjame non-stop produkty. Tento rok sme priniesli niekoľko, no možno, že aj cez 10 produktov, hej, s tým, že teraz posledné, čo bolo vlastne teraz 3 dní dozadu, tak prišli pasiky do prania, čo je vlastne, ktoré sú vlastne najviac kompatibilné vlastne s parfumom na pranie, s tým, že sú aj dermatologicky testované. No a máme aj ten pracigel, ktorý tiež, no ale nie každý chce používať pracigel, tak za to sme donesli aj tie pasiky, že zákazník si vie vybrať, hej. S tým, že odkedy ten pracigel prišiel na trh, hej, tak na začiatku samozrejme ľudia si povedali, že je drahý, lebo tak je to špeciálne zloženie, ktoré je aj menšie dávkovanie a tak ďalej, ale už vidíme čím ďalej tým viac tých pozitívnych recenzií, že ten zákazník
píše, že aké to je, aká je to super kombinácia, keď to spojí s našim parfumom na pranie, hej, že vlastne je to oveľa, je to tak nastavený ten produkt, aby mal lepší efekt, hej, aj tá vôňa, aj celkovo ten čistiaci efekt. A čo sa týka ešte ďalšieho portfólia, tak za posledné obdobie sme priniesli aj sviečky na trh, difúzery. Viac menej sa držíme tej domácnosti, alebo celkovo vône do domácnosti, tým, že už aj sme vlastne rozmýšľali nad variantou, hej, keďže vlastne od začiatku je povedala, že parfúmy na pranie, tak sa pohrávame už dlhšiu dobu s variantou, že keďže chceme rozširovať to portfólio, takže do akých segmentov ešte zabrdneme, hej, a že akým spôsobom aj ten náš slogan akože prekopeme, alebo akým spôsobom nastavíme tú celú značku, ten brand, keďže do budúcna určite neplánujeme mať len 10 produktov, ale bude ich viac, tak aby človek nepovedal, že parfum na pranie a potom, že aj sviečka tam je, hej, takže tak. A čo týka celkovo tej stratégie a taký ten dlhodobý high level pohľad, takže robíš to všetko sám, alebo máš aj možno nejakého mentora, kouča, niekoho, kto ti s tým akože radí? Nie, akože nenašťavujem ani mentora, ani kouča, hej, viac menej, ja hovorím, že najlepší kamarát je teraz ten ChatGPT, hej, ale čo sa týka, mám nejaké 2-krát, 3-krát, 4-krát do roka nejaké stretávky, keď sme niekde akože pozvaní na nejaké akcie, hej, kde sú vlastne, ja to hovorím, že manažeri, hej, z rôznych firiem a si myslím, že keď pár hodín alebo pár dní s nimi stravím, tak sa nabustujem akože či už nejakými informáciami alebo aj nejakými radami z takého nášho iného pohľadu, hej, takže aj oni mi samozrejme stále niečo poradia a niekedy sa to nedá zakomponovať v podstate hneď do tej firmy, lebo tá firma ešte nie je úplne veľká, hej, ale už veľakrát sa mi stalo, že keď mi niekto niečo poradil, tak o rok som zistila, že teraz až to treba, ale vlastne a už to treba, hej, takže takto. Tak. Máš čas na nejaké vzdelávanie? Neviem, či čítaš nejaké knihy, alebo počúvaš podcasty, alebo niečo? No viac menej sa snažím počúvať podcasty, hej, a čo sa týka vzdelania, tak aj teraz som v podstate, no podcasty sú taký ten akože základ, tak to asi už robí každý, by som nazval, respektíve niečo robí každý, ale počúva každý, hej, na to vzdelanie. A čo sa týka ešte nejakého ďalšieho môjho vzdelávania, tak asi určite najväčšie percento je z tej praxe, samozrejme, hej, lebo tak tým, že x hodín denne robím, tak to je určite najväčšie vzdelanie v tej praxi a počas tej praxe samozrejme stále si niečo, či už googlím a tak ďalej, čo vlastne potrebujem do tej práce, hej, a rovnako aj ChatGPT vlastne som skúšal dávať, nech mi urobí na to nejaké školenie, akože veľmi dobre to funguje, hej, lebo keď hoci čo potrebujem, tak doslova mi zrobí nejaký ten, no nejaké to školenie, či už hodinové alebo 15 minútové na tú danú tému, ktorú potrebujem, takže toto využívam akože veľmi. Počkaj, to vyrobí akože na mieru, hej? Tak myslíš? Urobiť, čo len chcem, okay. Dajme tomu, keď teraz... A sú tie informácie naozaj kvalitné? Sú, akože sú to kvalitné, akože minule som si dával vlastne time management, tam som si vlastne ešte nejaké veci doľaďoval, hej, lebo vlastne samozrejme ten time management stále treba zdokonalovať. A zrobil mi tam vlastne presne nejaké tie témy, ktoré som si vlastne dočítal a tak ďalej. No a samozrejme nejaké veci, keď som podľa toho pozmenil, tak akože veľký zmysel mi dávali a aj vlastne sa mi vylepšili niektoré tie moje veci, ktoré som potreboval. Hej, takže dáva to zmysel a hovorím, že toto sa mi za poslednú dobu najviac osvedčilo, hlavne kvôli tomu, že urobí len to, čo chcem, aby som sa aj v aktuálnej dobe naučil, hej, lebo vlastne keď je nejaká kniha alebo podcast, tak ono je to také dosť obšírne a človek na tom strávi x desiatok hodín, hej, ale vlastne ja sa snažím vlastne zamerať len na to, čo v aktuálnej dobe potrebujem, hej. Jasné. A z tých podcastov, čo sú také tvoje najobľúbenejšie, ktoré najradšej počúvaš? Tak určite počúvam tvoje podcasty, lebo to čím ďalej tým chodia vlastne zaujímavejší ľudia, takže toto je určite, akože to som aj chcel vlastne pochváliť, že fakt, že sú to kvalitné podcasty a veľa sa z toho človek aký naučí. No a určite počúvam aj nejakú tú špičku, či už je to akéby od Dalibora Cicmana, alebo a potom veľa podcastov počúvam také, čo sú na odreagovanie, hej, takže to aby som trošku si vypol hlavu a... Aj v angličtine nejakých máš takých, či skôr slovenských? Iba v slovenčine alebo v češtine to počúvam. Jasné. Dobre, ešte sa zapýtam takú iba pre zaujímavosť. Videl som teda, že po tom našom podcaste sa ti celkom rozbehli nejaké tie mediálne výstupy, hej, že bol tam teda nejaký Forbes,
a teraz si spomínal to Telerano, že ideš na Markíze, že ako to hodnotíš spätne, lebo viem, že dovtedy si vlastne nebol veľmi ako keby viditeľný v tom online alebo na tom LinkedIne alebo všeobecne, potom si začal byť taký aktivnejší, že čo vidíš také pozitíva, negatíva, ako keby, lebo možno sa môže stať, že ako keby dáš nejaký návod, nejaký konkurencii, hej, že aký máš tomuto prístup celkovo, že k tomu, že či byť alebo nebyť viditeľný takto osobne. Tak ja si myslím, že to patrí aj k tomu, hej, lebo patrí to k tomu a vedel som, že raz to príde určite, keď tá firma bude akože rásť. A nejakým spôsobom ja som sa tomu akože nebranil, hej, ale zase som ani nejakým spôsobom do toho neišiel, že vypisoval ľuďom, že zavolajte ma niekde alebo niečo. Hej. Takže nechal som to úplne plynúť a prišlo to v podstate samo, hej. A nejakým spôsobom sa snažím v tom aj vzdelávať a aj snažím sa nejak viacej sa učiť, či už nejakú prácu s kamerou a tak ďalej si to testujeme rôzne, hej, keď sme si hovorili, že možno v 2025 by sme skúsili aj nejaké akože moje osobné vlogy a tak ďalej, takže nebraním sa tomu nejakým spôsobom, ale hovorím, že nehrnul som sa v minulosti do toho. A či to pomohlo alebo nepomohlo, tak si myslím, že mojej akože osobnej značke, akože Martin Schwenk, tak určite to nejak pomohlo, lebo tak viac ľudí ma pozná a veľa ľudí potom nás aj oslovuje, že by nám chcelo nejakým štýlom aj pomôcť a tak ďalej, akože Puele, hej, alebo určite aj veľkú váhu zahral ten výber CMO, hej, že vlastne keďže už tá Puela bola nejakým spôsobom viacej zmedializovaná, tak chceli tu ísť aj zaujímavejší ľudia, hej, lebo však v podstate dovtedy každý to bral, že OK, že nejaká, ja neviem, 20 miliónová značka a tak ďalej, hej. Bolo to síce zaujímavejšie, hej, akože zaujímavé pre ľudí, ale nebolo to také, že kam to smeruje a tak ďalej, hej. Už keď sme to nejak tam opísali, že aké máme plány, aké máme smery a tak ďalej, tak bol o to akože veľký záujem. Hej, tak. Či skôr prevažujú tie pozitíva nad tým, že pustíš nejaké informácie kvázi. Ale samozrejme sú aj nejaké negatíva, hej, že potom sú aj ľudia, hej, čo sme sa bavili na začiatku podcastu o tých konkurenciách, tak samozrejme čím viac je človek zmedializovaný, alebo tá značka, tak viacerým ľuďom to napadne, že OK, že idem vás kopírovať a tak ďalej, hej, ale tak je to asi normálne. Takže... No chcel spýtať vlastne, že chytil som teda aj pod tým nejakým promom toho vášho rozhovoru v Forbese alebo článku, že tam bolo úplne veľa akože nejakých hejterov na nejaké takých negatívnych reakcií teda na vaše produkty konkrétne, že ako na to reaguješ, alebo ako k tomu pristupuješ? Tak v minulosti, keď to začalo, hej, lebo na začiatku to také nebolo, tie také zlé komentáre a tak ďalej, no a potom postupne to zrazu bolo, že boom. A my sme nevedeli, že z čoho, tak ani doteraz vlastne nevieme čo, ale je to vlastne viac menej len na Slovensku, že to je akože aj dôležité dosť povedať, takže my si myslíme, že urobil nám niekto akože takú tú antikampaň a tak ďalej a nejak sa to postupne rozširuje, hej, lebo však ja stále vravím, že naša testovacia pračka aj čo máme vlastne u nás v kancli, respektíve ktorá non-stop perie, hej, tak jak nová vyzerá, hej, a ľudia tam popíšu rôzne akože veci, hej, ale tak zase z druhej strany tam je výsledok toho, že naprieč všetkými tými krajinami sme nazbierali už koncom roka cez 100 000 pozitívnych recenzií, hej, čo je vlastne, nesedí to s tými 10 komentármi pod takými príspevkami, hej, a väčšinou tých príspevkov pribúda z nejakých fake ako profilov, hej, keď si človek otvorí ten profil, tak je tam mačka na profilovka a tak ďalej, takže nejakým štýlom si to neberieme k srdcu, ale samozrejme testujeme tie produkty akože tak, aby sa takéto veci v realite nestali, hej. To znamená, že aj dávame dermatologicky testovať naše produkty, hej, a tak ďalej, tak dermatologický test na naše produkty sme testovali v priebehu niekedy 2024 v českej firme, ktorá vlastne sa tomu venuje a testovali sme to vlastne ešte na prísnejšej norme, jak by trebalo, hej, lebo vlastne štandardný dermatologický test na naše produkty by sa mal testovať tak, že sa to dá na látku, hej, a tá látka vlastne sa dá na človeka a testujú to, že či nejak nebude mať nejakú alergickú reakciu a tak ďalej, hej. A my sme to testovali aj tak a plus ešte sme to testovali tak, že sme dali len čisto na telo, hej, tú látku. A vlastne všetky testy vyšli vlastne na 100% čisté, hej, takzvané. Takže môžu ľudia písať akože z takých fejkových komentov, že to je, ale tak máme na e-shope vystavený ten certifikát aj vlastne ďalšie produkty, aj teraz, jak som povedal, tie pasiky a tak ďalej, všetko je vlastne, ešte ďalšia vec je to všetko pod presnými európskymi normami, hej, takže tam, keby to malo byť niečo akože zle, tak ľudia to ani nekupujú, hej. No jasne. Akože to tiež používam asi nejak pol roka, ja som nemal problém, pračka funguje, takže tiež ma to tak akože prekvapilo, že tam bolo, tak že tam v krátkom čase objavilo akože dosť toho, takže tiež som bol taký z toho prekvapený. Dobre.
Super. Poďme sa trošku možno dopredu, do budúcna, teda, že aj čo plánuješ možno na tento rok, teda aké máte priority, alebo prípadne aj horizont možno dlhší, 2 až povedzme 5 rokov, že aká je tá vízia vlastne tvoja s firmou? Dobre, takže Puela vlastne má kladný pracovný kapitál, hej, takže to znamená v našom ponímaní, že máme veľké zásoby na sklade, už zaplateného tovaru, hej, ale v podstate potrebujeme ešte nejaké peniaze na ten cash flow, tak aj rokujeme ešte aj s bankou a tak ďalej, aby sme sa vedeli niekde dopredu viacej posunúť, s tým, že nejaké plány na najbližšie roky, tak v roku 2025 určite chceme otvoriť čo najviac tých kamenných predajní, s tým, že chceli by sme sa zamerať lepšie na tie dve krajiny, čo je vlastne Poľsko a Rumunsko, kde by sme chceli vlastne tú Puelu dostať do už takých počtov tých domácností, aby to už bolo pre nás akože ziskovo zaujímavé, hej, aby sme v podstate na konci roka mali aspoň tých 5 veľkých krajín, hej, Slovensko, Česko, Maďarsko, tam sme vlastne tie jedničky na trhu už vo veľa domácnostiach. No a nejaké tie plány ešte s tou značkou do úplného budúcna, tak chceme sa dostať do viacerých ešte tých krajín Európy. Hej, neviem úplne presne povedať, že ako to bude prebiehať, že koľko krajín na tie ďalšie roky, lebo však samozrejme ten kapitál sa snažíme nejakým spôsobom akože nafúkovať, aby sme vedeli posúvať tie hranice tej firmy. No takže nebraníme sa určite extrémnemu rastu, ale samozrejme tento rok aj nás naučil, že s nejakým neúplným tímom sa to nedá tlačiť tam, kde bolo predikované. Jasné. Či spolu toho financovania zatiaľ, teda uvažuješ o tých bankách, zatiaľ neplánuješ nejakého možno investora osloviť, alebo... Zatiaľ nie, tak viac menej, že Puela sa vie ufinancovať akože sama, len tak, ako vravím, že s tým, že máme veľké zásoby na sklade, hej, tak potrebujeme na ten cash flow, aby sme vedeli to nejakým štýlom viacej posúvať. Ale zatiaľ nejaké veľké milióny od investorov zatiaľ nepotrebujeme. Jasne. A čo týka platformy, zatiaľ ten ShopTet vám postačuje, akože zostávate? Alebo... No vlastne to je tiež vlastne jedna vec na 2025, ktorú nám prezentovali už aj tyčkári, že viac sa budú zameriavať na tento rok, by bol plán prejsť na nejakú inú platformu, takisto tam boli viacero platformy v hre, že ktorú si vyberieme, tak uvidíme, lebo už nás obmedzuje vo veľa veciach ten ShopTet. To sme sa vtedy aj bavili vlastne a víš, o pol roka sa to posunulo už vlastne úplne niekde inde, že už sa na tom akoby vo firme rokuje. Uvažujete skôr ako keby custom vývoj, alebo možno Shopify? Alebo... No rozmýšľali sme vlastne nad Magentou alebo na Shopify, ale ešte teraz vlastne to ideme celé prekopať, že čo vlastne potrebujeme, čo všetko na to chceme napojiť a tak ďalej, takže to už vlastne máme ten náš IT tým, ktorý sa tomu bude 100% venovať a nastaviť to tak, jak bude potrebné. Ak to nie je, vy tam máte aký ERP systém za tým? No to je to, že ERP systém vlastne tiež budeme napájať až teraz vlastne, lebo na ten ShopTet sme ho úplne nevedeli napojiť tak, jak sme potrebovali, takže sme ho ani nezačali akože napájať, dá sa povedať, a tiež je to akože už asi polročná téma to ERPčko, lebo niekto je za ERPčko, niekto, že nie úplne ERPčko, že strašne veľké peniaze sa do toho minú, tak to je taká asi téma naprieč celým trhom, že má to aj pre, aj proti a rozmýšľame, že čo s tým a viac už sme naklonení na to RPčko, len ideme doladiť, že aké. Jasné. Dobre, čo týka tvojich nejakých osobných cieľov možno, že tak súkromne? Tak akože všetky moje súkromné ciele viac menej sa akože spájajú s firmou, hej, takže určite najbližšie roky sa akože ani nemám pláne ženiť a tak ďalej, takže... A priateľka je s tým OK? Hej, akože, tak ona tak vravím, že ešte študuje, takže... Ešte sa neponáhľa. Tak neponáhľa sa aj dieťa a tak ďalej, takže ešte vlastne mám otvorený smer na tú prácu sa 100% fokusovať a to je taký ten môj, akože určite párkrát do roka samozrejme treba ísť niekde odreagovať sa, aby ten človek úplne potom nesklaboval z tej práce, jak sa hovorí, ale tá práca je to gro. Jasné. Super, tak budete držať palce teda, nech sa darí, nech teda máte úspešný rok a verím, že teda bude z vás nejaký ďalší nový Jim Beam toto, potrebujeme tu podobné firmy, ktoré nejakým spôsobom rastú, darí sa im a podporujú celý ten nejaký aj ten ekosystém, aj to, že si prišiel, hej, a zdieľaš super data, tak to je tiež sa cení, pomáha to. Takže díky moc teda. Ďakujem. A ďakujem teda aj vám, že ste nás sledovali, počúvali, ak sa vám to páčilo, budeme radi za každý komentár, like a prípadne za odber YouTube kanála, prípadne na Spotify, ak nás počúvate, tak tiež keď tam sa prihlásite k odberu, tak pomáha mi to tiež potom sem dostať čo najlepších hostí. A takisto, ak ešte nie ste v komunite e-shopový král, tak na www.eshopovykral.sk je online platforma, kde sa viete zaregistrovať a chcem zdieľať know-how medzi e-shopármi. Takže díky moc a vidíme sa pri ďalších rozhovoroch. Ahojte.